Už ide. Dobre. Takže najskôr sa jej opýtame a zistíme, čo všetko je notár o firme povedal. A potom s ňou ja dohodnem, ako sa nám firma vráti. Je to len na tebe, lebo ja by som ju zaškrtil. Tak, ako to dopadlo? Mateus, no to som ja, Euka. Tak si predstavte, môj otec bol oveľa bohatší, než som čakala. Áno, on zanechal mi dom a neuveríte firmu. Romanko, zoberte ma do tejto firmy, mali by to byť nejaké... Stavebniny. Áno, stavebniny. Tak ja som vám zdedila stavebniny. Zajtrajší obrad. Isté, že som pripravená. Teraz som tu, ale zajtra budem tam. Áno, viem. Bez hostí. Len malá oslava nového začiatku. Počkaj, Mielko, niekto príde. Mielko, Mielko, mám nápad. Čo keby sme už neskrývali? Akože vzťah? Veď ľúbime. Mielko. Pravda, že vám to tu odfotím. Tak sa majte, Mateus. Tak tu máme metuér, Mielka. Dobrý, šéfko. Nazdar. Vedúcko, dneska veľa, veľa roboty. No. Povedz im o Vrábelovi. Čo je s Vrábelom? Jano, bol tu Vrábel a vyhulákoval ohľadne toho tovaru, čo od neho nechceme zobrať naspäť. Chlapci, a vy v tejto firme pracujete? No. Milka, urob nám kávičku a my sa presunieme do kancelárie.